Chceš si vyskúšať prácu hackera a cítiť sa ako Elliot z thrilleru Mr. Robot? Teraz máš tú možnosť, a to dokonca legálne. Ofenzívna bezpečnosť je jednou z tém súťaží Cybergame, na ktorú sa vieš prihlásiť už od 1. marca. Okrem nej si vieš vyskúšať aj malverovú a forenznú analýzu, kryptografiu, OSINT a procesy v bezpečnosti. V súťaži si budeš môcť merať svoje sily a posunúť sa na nový level. Spoznáš nových ľudí, expertov z odboru a nahliadneš do ich bežnej práce. Taktiež máš možnosť vyhrať skvelé ceny, ako napríklad herný notebook. No vyhráva naozaj každý, kto sa zapojí. Vieš prečo? Pretože sa prekoná a naučí sa niečo nové. Výhodou sú viaceré kategórie výhier ako študent, junior, učiteľ, expert a tak ďalej. To znamená, že ak si študent, nebudeš súťažiť proti expertom ako je John Hammond. Odporúčam nepremýšľať príliš dlho. Čas na registráciu je obmedzený. Viac info nájdeš na www.cybergame.sk.